Aký je rozdiel medzi štátnou a súkromnou školou? Skutočne sa oplatí platiť školné niekoľko stoviek mesačne? Tému rozoberiem s riaditeľom organizácie Dobrá škola a spoluautorom vízie Učiace sa Slovensko Vladimírom Burianom. Vítajte v štúdiu. Dobrý deň. Na Slovensku sme zvyknutí, že školy sú zadarmo. A to je rozdiel v porovnaní s tými západnými krajinami, kde sú ľudia zvyknutí na to, že majú platiť. Oplatí sa investovať do školy? Tak v porovnaní s tým, na čo všetko možné ľudia u nás míňajú peniaze, tak si stále myslím, že tá investícia do vzdelávania patrí medzi tie veľmi rozumné. Ale viete, žijeme vo svete, kde už nikto nič nikomu negarantuje, takže nesmieme to vnímať tak, že keď som zaplatil dieťaťu drahé školy, že už mám zaručené, že teda bude úspešné a šťastné v živote. Takže treba si to rozmyslieť. Nie je tam úplne rovnítko. Môžete mať dieťa vo výbornej štátnej škole a môžete mať dieťa v škole, kde síce budete platiť veľa peňazí, ale nebude ona nejaká elitná v porovnaní s inými. Čiže úplne tak jednoduchý vzťah medzi, že zaplatil som, dostanem kvalitu, tam neplatí. Čiže treba si asi zisťovať informácie o tej klasickej škole, respektíve tej súkromnej škole. V čom spočíva predovšetkým ten rozdiel? Tak aj štátne a súkromné školy sú rozdielne, čiže ťažké je to teraz povedať niečo, čo bude platiť o všetkých štátnych, všetkých súkromných, ale keby som to teda mal porovnať, tak asi vo všeobecnosti platí, že na súkromných školách sú menšie počty žiakov v triedách, čo je určite výhoda. Väčšina tých súkromných škôl má, alebo mnohé tie súkromné školy majú lepšie vybavenie, technické, materiálne, techniku a tak ďalej ako štátne školy. Majú trochu motivovanejší učiteľov, lebo sú tí učitelia akoby špeciálnejšie vyberaní a teda tí zriadovatelia tých súkromných škôl si dávajú veľký pozor na to, koho do tej školy príjmú a koho potom školia. Čiže dalo by sa povedať, že možno je tam ten pedagogický zbor trochu teda, no nechcem povedať, že lepší, lebo aj na štátnych školách môžete mať vynikajúceho učiteľa. Na tých súkromných školách to možno vedia tak operatívnejšie riešiť, že keď zistia, že prijali učiteľa, ktorý sa úplne nestotožňuje s ich víziou, tak sú schopní sa s ním rýchlejšie rozlúčiť. Takže dalo by sa povedať, že tie zbory sú ako na tých súkromných školách také vyberanejšie. No. Kde by si mali rodičia hľadať informácie o tom, čo to je za školu a predtým, ako dieťa do tej školy zapíšu? Je to o umiestnení školy v rôznych rebríčkoch alebo možno umiestnení práve toho absolventa tej školy potom, ako ukončí tú školu, či je úspešný, či sú tí absolventi úspešní v živote? Tak toto druhé, čo hovoríte, tie informácie o absolventoch, to sa v podstate nedá dohľadať, lebo áno, každé gymnázium napíše, že nám prijali na vysoké školy 96% maturantov, ale z toho nevyplýva ešte, že budú ako úspešní a už neskôr tých žiakov nedosledujete. Takže to asi nie je dobré vodítko, ale určite by mali využiť všetky možné dostupné informácie typu web stránka školy, prípadne nejaké materiály, ktoré tá škola propagačné alebo informačné, ktoré vydáva. Väčšina škôl organizuje dni otvorených dverí, tak keď už máme zúžený výber, že sa rozhodujeme medzi dvoma, troma školami, tak je možno dobre ich sa pozrieť priamo na tú školu, ako vyzerajú tie interiéry, porozprávať sa tam s nejakými učiteľmi. Oni dokonca niekedy robia aj také otvorené hodiny, že sa môžete ísť pozrieť na to vyučovanie, porozprávať sa. Takže toto je určite dobré využiť. A čo je veľmi dobré využiť, ale nie je ľahké sa k tomu dostať, to sú referencie rodičov, ktorí už na tej škole majú dieťa. Čiže ak sa vám podarí sa nakontaktovať na rodičov, ktorí už tam nejaké dieťa pár rokov majú, tak určite oni vám vedia povedať viac o tom, ako tá škola funguje a bude to taká reálna skúsenosť, lebo na tej web stránka znesie všeličo, hej. Čiže na web stránkach sa samozrejme tie školy prezentujú v tom najlepšom svetle. Pokiaľ máte možnosť sa opýtať niekoho, kto už tam má dieťa, asi sú to tie najoverenejšie informácie. Na druhej strane, každý od školy očakáva niečo iné, takže môže sa stať, že budete hovoriť s rodičom, ktorý povie, že ja som nespokojný, ale to neznamená, že aj vy by ste tam boli nespokojní, lebo on môže mať iné očakávania, jeho dieťa môže mať iné životné plány, takže aj tu je isté riziko, že vám niekto buď vychváli školu, alebo ju skritizuje a nemusí to znamenať, že by to bolo rovnaké aj pre vás. Od ktorej úrovne sa oplatí platiť školné? Je to už od tej materskej školy, alebo možno stredná škola, vysoká škola? Ako to vidíte? Tak ja pokiaľ viem, u nás mnohí platia za materskú školu, ale nie preto, že by chceli nejakú zvýšenú kvalitu, ale preto, že povedzme sa do štátnej nedostanú, ale teda, že sú vlastne nútení, odkázaní na to a nútení si to miesto zaplatiť. To je polutovania hodné, ale to nie je asi to, čo máte vy na mysli. Ja si nemyslím, že za materskú školu už treba platiť, možno ani za tú základnú.
lebo hovorím, nie je to záruka. Je tam vyššia pravdepodobnosť, že na tej platenej škole, hovorím, bude menej, že ako v triede lepšie vybavenie a tak ďalej, ale, ale samozrejme veľmi veľa závisí od dieťaťa a od tej rodiny. Niektorí rodičia si myslia, že to celé outsourcovali na školu, že však platím 300 € mesačne, tak oni už sa musia postarať, čo vôbec nie je pravda. Hej? A môže byť iný rodič, ktorý síce dá dieťa do štátnej školy, povedzme len priemernej, ale sa tomu dieťaťu venuje, kupuje mu knihy, chodí s ním na nejaké výlety, do galérie, rozpráva sa s ním a to dieťa bude oveľa viac napredovať ako dieťa, ktoré rodičia šupnú do drahej súkromnej školy a týmto považujú za vybavené a už sa s ním viac ani nerozprávajú. Že už to je vec tej drahej školy, kvalitnej, aby z mojho dieťaťa vychovala nejakého génia. Čiže nepreceňoval by som ten vplyv tých peňazí, aby teraz nevznikol dojem, že keď niekto z divákov nemá sociálnu situáciu na to, aby mohol platiť dieťaťu nejakú drahú školu, že to znamená, že jeho dieťa je odsúdené na nejaký nešťastný život, myslím si, alebo neúspešný život, že tak to určite nie je. Možno sa skôr bude obracať. A v západnom svete je bežné, že si v podstate to kvalitné univerzitné vzdelanie platia študenti sami. My ešte nemáme na Slovensku celkom takúto skúsenosť. Myslíte si, že sa to oplatí, aby si ten študent naozaj požičal peniaze, vycestoval do tej školy do zahraničia a potom to splácal? Viete čo, no je to veľmi otázne a hlavne mení sa to v čase. Kedysi sa dalo jednoznačne povedať, že to bola skvelá investícia, lebo oni sa síce zadlžili, ale behom pár rokov sa im to vrátilo, ale tá situácia sa veľmi mení. Jednak preto, že tých absolventov tých vysokých škôl je tak veľa, že dnes už proste mať nejaký vysokoškolský diplom, ako keby nič neznamená. To sa hovorí, že v New Yorku každý štvrtý taxikár má PhD. Hej, a na čo mu to je? Hej? Čiže vzhľadom na tú masifikáciu toho vzdelávania, ten vplyv, alebo ten efekt toho vzdelania klesá. A druhá vec je, že dnes sa tak rýchlo mení ten trh práce a to, že čo je vlastne užitočné vzdelanie, že vám sa môže stať, že vy za veľa peňazí vyštudujete, ja neviem, tlmočníctvo, a za 5 rokov umelá inteligencia bude tak dobre prekladať, hej, strojovo, že nikto nebude potrebovať živého, drahého tlmočníka. A je to veľmi ťažké predikovať, takže sa z toho stáva trochu riziková investícia. Navyše tie náklady na vysokoškolské štúdium sú veľmi veľké. A nie som si úplne istý, že keď budete študovať 5 rokov v Oxforde bez nejakého štipendia, teda za vlastné, a vrátite sa na Slovensko, že koľko rokov by trvalo, kým by ste to štúdium, ja neviem, 60 000 eurové proste splatili, lebo... Čiže toto je tá otázka. Čiže keď máte šťastie, tak to môže byť vynikajúci ťah. To znamená, že získate kvalitné vzdelanie, vďaka ktorému budete finančne na tom dobré, tú pôžičku splatíte a bude to happy end. Ale môže sa aj stať, že sa zadlžíte, to vzdelanie buď morálne zastará, alebo nenájdete prácu v odbore, takže nebudete na tom finančne tak dobré a budete sa ťahať s pôžičkou 10-20 rokov, ako najmä povedzme v tých Spojených štátoch amerických je veľmi veľa nešťastných prípadov týchto mladých ľudí, ktorí sa na tom college proste zadlžili a potom sa tá kariéra nevyvíjala tak, čiže no. To ešte možno na záver by sme mohli dodať, že či naozaj ten absolvent, ktorý absolvuje takú veľmi drahú školu, má potom vôbec uplatnenie na Slovensku, že či sú tu také zamestnania, no ktoré mu to vrátia? Oni mnohí, máme veľa mladých ľudí, ktorí úspešne vyštudovali, ja neviem, Oxford, Cambridge, v Amerike, kdekoľvek, v Holandsku, ale oni potom, viete, buď už tam počas toho štúdia si nájdu nejaké pracovné kontakty, dostanú ponuky a vlastne tam zostanú a ani neuvažujú o návrate, alebo uvažujú o návrate, dokonca sa vrátia a zažijú tu veľké sklamanie, že tuto celé funguje inak, ako oni boli zvyknutí. Nad budúcnosťou sa treba zamyslieť asi riadne. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavé informácie. Za málo. Ďakujem pekne za pozvanie.